the pair of whatever half love you have left for the olden days. Would you wake up or trace the plumb line to your breath, your fantasy? What is love then but to drag a dead deer by its horns from the passing lane? Just to drive on, either to arrive or to escape, not to save someone. Pripadá mi to, keď si zmiešam doma kečup s tatárkou dokopy. Také niečo a trošku viacej korenené, trošku pálivé. Vyhlásenie bolo, ale nestalo to asi za 10 eur. Dala by som im 2. 2, 3 možno. Za to, že to je Belgicko, tak možno 5, ale určite nejaké 3 iba stačilo. Nie, 10. Vidíš hore, čakáš, že to je úplne vyššie. Výhľad pekný, ale neviem. Ale dobre, dobre, dobre. Dobre to bolo, ale dobre to bolo. Dali sme to, hej, sranda celkom. Je to americká, tá je dosť štiplavá a chutí niečo ako medzi horčicou a kečupom alebo také niečo a je to veľmi štiplavé. Ty máš aké? Ja mám bezlepkové. Toto je koktejlová. Vôbec neviem, ako, čo to chutí, ako keď si dáš niečo s krevetami a šalátom a je tam koktejlová omáčka. Asi za to sa volá koktejlová. A toto je majonéza. Ale tie ich majonézy sú riadne dobré, úplne iné ako naše, lepšie. Momentálne ideme zase z Brúk naspäť do Bruselu. Tam nás už čaká iba nedeľa a pondelok večer odlietame, takže ešte deň a pol v Bruseli. Ale najlepšie proste boli Brúky.
Neviem, mne sa to páčilo celkom. Dobre to bolo, pohodne to bolo. Ale... Neviem, dobre bolo, určite sa mi najviac páčili Brugy. A Brusov, neviem, asi som čakala viac od Brusovu. Akože je tu pekne to námestie a tak, ale... Brugy boli tiež tak narvané ľuďmi ako Brusel, ale aj tak mi to prišlo také kľudnejšie, alebo čo? Asi hej, neviem, na Antwerpách tam ma sklamalo to múzeum, že bolo zatvorené, ale Antwerpy boli fajn, ale pozrieš tie tri hlavné veci asi a viacej veľmi nemáš čo v podstate. Neviem, my sme tam nepochodili toho tak veľa, sme sa tam motali okolo toho centra. Našli sme si, že čo tam je, pozreli sme to a hotovo. Potom Brugy, no to bolo úplne najlepšie. Brugy tie boli úplne pekné. Brugy sú celé mesto, ich chráni UNESCO. Tam to bolo úplne super. Len tá veža, tá trošku bola taká, neviem, v pohode, ale nie za 10 euro, ale to bolo super, to sa mi páčilo. A Brusel... Pekný, ja som od Bruselu čakala iba tie budovy, že tu budú také staré, že to si pozriem, to sa mne páči. A potom ešte ten, jak sa to volalo? To. Čo sme boli pod zemou, to podzemie v Bruselu. Kunešov. Nie, boli sme pod zemou. Kundenberg. Kundenberg. To podzemie v Bruselu, to bolo super, to stalo. A v Brugách ešte loďky, to bolo super, keď sme boli na loďke. To určite vyskúšajte, keď pôjdete, to bolo pol hodinu, asi 8 euro, ale bolo to fajn. To boli také mini Benátky. A bolo to fakt pekné. To bolo vlastne všetky tie kanály cez tie historické, okolo tých historických budov, takže to bolo super. V Brugách ma asi nesklamalo nič. Tam bolo super to, že hoci kde sa človek stratil, tak furt boli tie budovy všade pekné. Ja, že by sme sa strácali. Tam nebolo ani jedno miesto, ktoré by nebolo pekné. Aha. Tu je to také, neviem, na každom druhom rohu ulice sú nejaké podozrivé stánky a podozriví ľudia. Také, neviem, nechcela by som tu žiť. A ešte to, kde bývame teraz, tu mi to tak nepríde, že necítim sa tu. Predtým, čo sme boli v tom prvom hosteli v Bruseli, ináč tá istá spoločnosť, len iné miesto. Tam, keď sme išli vždy, tak mi to pripadalo také, že bojím sa, že vybuchne tu bomba. Ešte tam boli aj tie vojenské autá, takže... Hej, ale v tomto druhom, na Grand Place, tu mi to tak nepríde. Tu mi príde iba, že keď vôjdeme do uličky, že... Niečo povodajú, ale nie bomby. Alebo že mi budú chcieť predať drogy, alebo také niečo. To je lepšie. Ale dobre, super, určite. To je lepšie až vítané. Hej. Ešte, kebyže máme čas, tak v Brugách by sme potom išli, to je asi 10 km ešte od mora Čierneho. Nie, Severného, od Severného mora. Tak to ešte by bolo fajn, ale... Či si povedal Čierneho? Hej. To už máš ty Čierny. Určite sa to oplatilo vidieť toto všetko. A neviem, cenovo to vyjde dokopy asi s ubytovaním, s tým, že sme na hosteloch iba. Ubytovanie a vstupné a sem tam niečo na jedenie a... čokolády pre každého a nejaká táto drobnosť, čo ja viem, do 300 euro, takých 250, 250, neviem, spočítam to a napíšem to niekde, tam do videa. Takže super, za mňa super. Aj za mňa, len ja som na tej sladkosti asi minula viac ako ty. A vafla, tá vafla na, kde som to jedla, v Antwerpách, tá bola úplne úžasná, bolo mi po nej zle až. Tá stala 4 eurá a teraz v Bruseli som si kúpila, tam som mala tú s tým sherry jamom a tou šľahačkou, to bolo úplne super, a teraz som mala s celými jahodami a s čokoládou. To mi bolo už zle, už keď som ju jedla. Taká sladká bola.
Čiže asi toľko. Bolo to super. Dám to. Chcela som to. Alebo vieš, pes, keď robíš. Toto je pes, ty čo robíš? To je Star Trek. Smakula. Počkaj, ale dokážeš to takto úplne vyskáš? To nie je len tak. Chodite do Belgicka. Akúšte mi niečo.